Kategória osobných vanov zažíva aktuálne nádherné obdobie inovácie, modernizácie. Niektoré modely prichádzajú s úplne novou generáciou, iné sa nachádzajú v strede životného cyklu a dostali facelift, čo je aj prípad Mercedesu triedy V. Ten v rámci faceliftu citeľne pridáva na luxuse, nielen vonkajším vzhľadom, ale najmä výbavou a technológiami na palube. V prednej časti interiéru, ktorej hovoríme kokpit, neostal kameň na kameni v porovnaní s pred faceliftovou verziou. Úplne nová je palubná doska, krásne horizontálne tvarovaná, na vrchu čalúnená kožou. Kožené čalúnenie nájdete aj na predných sedačkách a na niektorých častiach dverí. Ide o pravú kožu, priatelia, nie umelú kožu. Palubná doska môže byť dekorovaná novými obkladovými materiálmi. Toto je imitácia karbónu, ale môžete si zvoliť aj veľmi dôveryhodnú imitáciu dreva.